Budem sa cítiť milovaná a budem cítiť lásku, keď konečne ten muž príde a konečne budem mať vzťah a budem konečne spokojná a šťastná. Koľko žien, a ruku na srdce, keď stretnem toho správneho muža, alebo keď môj muž začne robiť tie správne veci, potom už budem šťastná. My nevnímame objektívnu realitu vonku. My nevnímame, ako to skutočne je. My vnímame veci, ktoré potvrdzujú naše vnútorné nastavenie. To, čomu veríme. Inými slovami, mozog, a sú na to vedecké štúdie, ktoré to dokazujú, vyselektuje informácie, ktoré nie sú v zhode s našim systémom viery, s našim hodnotovým systémom, so systémom toho, čo nám je známe, a to vyfiltrujeme. Takže, ak vo svojom živote poznáme utrpenie, budeme vyhľadávať a potvrdzovať utrpenie. Poznáte to, určite ste počuli ten príklad, ako funguje vlastne naša selektívna pamäť a mozog a všímavosť a pozornosť. Keď si kúpite modrý Ford, zrazu sú všade modré Fordy, hoci tam dovtedy neboli. Keď máte tehotenský test pozitívny, zrazu sú všade brúškaté ženy alebo kočíkaté ženy, hoci dovtedy tam neboli. Je to preto, že zrazu niekto vypustil z fabriky všetky modré Fordy a zrazu proste vypustili tehotné ženy do vášho okolia? Nie. Je to preto, že je to v súlade s tým, čo je vnútri v našom vedomí. Prečo o tom hovorím v súvislosti so vzťahmi? Milé ženy, ak máme presvedčenie, že muži sú hovada, prepáčte za výraz, my nie sme schopní vidieť, vnímať a vôbec reagovať na iný typ mužov ako tých, ktorí sú v súlade s týmito našimi presvedčeniami. Lebo náš mozog iba potvrdzuje to, že sú hovada a vidíme iba tie potvrdenie toho, že muži sú hovada. A na základe toho si interpretujeme skutočnosť. Takže budeme žiť realitu, že muži sú hovada. Dáva vám to zmysel? Naše presvedčenie, to bežné nazeranie spoločnosti, je vlastne to, že toto sa vlastne vôbec neučí. Toto sú prvé veci, ktoré by sa mali učiť v škole. To, ako sa máš, ako sa cítiš, kým si ty vnútri, ako človek, sa odzrkadľuje, prekladá sa do toho, čo ty žiješ. Čo nás učia v škole? Že najprv potrebujeme niečo robiť, niečo mať, aby sme sa nejako cítili, aby sme nejakí boli. Potrebuješ mať vysokú školu, aby si mala dobré zamestnanie, aby si sa cítila zmysluplná. Potrebuješ, keď budeš mať deti, náš vzťah sa zlepší. Koľko som krát toto počula. Keď budeš mať peniaze, tak potom už budeš mať tú slobodu, budeš si môcť robiť, čo chceš. Učia nás najprv robiť, naháňať to, čo nemáme a potom nám hovoria, že budeme. Je to to, čím si vytvárame v našom živote splnenie našich túžob? Keď najprv potrebujem niečo urobiť, niečo dosiahnuť, niečo odmakať a potom môžem byť, ako to máme? My potrebujeme sa najprv cítiť, najprv byť a potom z tohto priestoru mať, robiť. Budem sa cítiť milovaná a budem cítiť lásku, keď konečne ten muž príde a konečne budem mať vzťah a budem konečne spokojná a šťastná. Koľko žien, a ruku na srdce, keď stretnem toho správneho muža, alebo keď môj muž začne robiť tie správne veci, potom už budem šťastná. Keď on bude robiť XY, budem sa cítiť milovaná. A keby už ma konečne zobral na tú večeru, už by som sa cítila spokojná. Čo vytváram, keď mám toto nastavenie? Vytváram priestor, že mi chýba láska, nemám lásku. Lebo až keď príde ten muž, bude mať tú lásku. A z toho priestoru môže do mojej reality vstúpiť aký muž? Ktorý bude naplnený láskou, ktorý bude vyrovnaný a spokojný so sebou, ktorý bude OK taký, aký je, či je zo vzťahu alebo nie? Nie. Príde muž, ktorý bude očakávať, že ho urobíme my šťastnou, najlepšieho jeho spôsobom podľa jeho predstav. Prečo? Pretože vyberám si ho z priestoru, nemám dosť lásky, nemám lásku, chcem niekoho, aby mi dal lásku. A nájdem takého, ktorý bude hovoriť, nemám lásku, chcem niekoho, aby mi dal lásku, alebo nemám starostlivosť, chcem niekoho, aby mi dal starostlivosť. Dáva vám to zmysel?